Kde som nosil zásoby? Po dlhej dobe vás vítam pri ďalšom Airsoftovom videu. Tentokrát sme boli v panelárke v Krásne nad Kysucou, kde som si bol otestovať, či už sme Astmo zvládnem hrať. Len takto zhrnem, že 2 hry som zvládol a potom som musel ísť domov, tak si dneska dáme výcuc iba z týchto 2 hier. Aby som nezabudol klasicky počasie, myslím, že bolo okolo 0, bolo celkom kvalitne zima, ale neskôr sa to zlepšilo, používali sme aj také tie heatpady, alebo jak to nazvať, takže dalo sa to zvládnuť. Počet ľudí bol, myslím, že 18-20 plus minus 5 ľudí, úprimne neviem koľko nás bolo, nejak som tam nedával tomu pozornosť. Snažil som si to užiť a všetky tieto informácie som úspešne ignoroval. Mám, sorry. Mám. Idem si čupnúť dole, hej. Mám. No, konečne. Kurva, mám! Tak počkaj, ja idem dostať, vybehnem a dostanem. Hop, sorry. Takže vraj tu sú naši, ale neviem, tak to som strieľal. Dostal som neviem skade. Dostal si od vlasu. Dobre. Ja neviem, či ma náhodou Fritol netrafil, lebo on strieľal a potom som zrazu dostal z takého uhla, že neverím, že tam niekto bol. Počkaj. OK. Aha, to je asi... Je tam niekto. Schovávam sa. Vykúknem za teba. Je tam vzadu? Nič? Mám? Typka som trafil, bežal ďalej a že asi mám. No dobre, oj. OK. To neviem, či chceš. Mám. Nie sa dostať tu, kamo. Mám. Jaj. Trafil som ťa? Nie, idem. Trafil som ťa, idem ja. Hraj. Vľavo môže byť. Tu vľavo, počkaj. Jeden minus? Jeden tabul. Mám? Dobre, idem hrať. Počkaj, jak to spravím. Máš? Nemáš? Dobre. Sústrel, OK. To bolo slušné. Ja som vám ani nehovoril, herný mod obidve hry je dominátor, my sme ako prvý útočili a druhý tým obraňoval. Myslím, že sme na to mali nejakých 10 alebo 15 minút a nepodarilo sa nám to dobiť. Každopádne to bola prvá hra, ak sa vám páčil ten sústrel alebo ten môj pád alebo to jak som sundal vlastných alebo vlastný mňa, napíšte to do komentáru, lajkujte video a hoďte odber. A poďme na druhú hru. Sorry, to som ja kokotne spravil. Op, sorry. Kurva, iba vlastných strieľam teraz. Trafil som? A okej. Ak to nemáš natočené, tak sa to nestalo. Neleží sa? Som rád, že ťa upozorňoval, nie ako na to bacha, fakt, lebo na teba omylom vstúpim a... Tak lebo niekto tu je ťažší ako svetlo, ja hej, to tam by môže... som si to nedovolil úprimne, ale... Nie, ale fakt ako ja som na jedného chalana vstúpol a nebolo mi to príjemné. Ale dobre. Hop, moja, mám. Chápem, pôjde.
A však tu nikto není. Dobre. Mám? Koľkých? Jeden? Neverím. Nedostal. Ale idem. Nedostal, ale idem. Neviem o tom. Ak som dostal, tak sorry. Pozrieme na zázname. Dúfam, že to bude vidieť. Nič ma neborí, nič necím. Čo je prekvapivo, keďže doteraz som všetko cítil. Možno, že som dostal do bomby zase, lebo som prebiehával. Takže ak to vidíš, sorry. Poďme sa baviť, tebe sa na to. Incidentu len toľko, že teraz som to luštil asi 5 minút a ja som tam žiadny hit nevidel a reálne som to ani necítil ani neskôr, takže hovorím, ak ma zasial, tak ma musel zasiahnuť niekam, kde o tom vôbec neviem a podľa zvukovej stopy tiež som si úplne není istý, či ma vôbec trafil, ale však dobre, vravil, že som dostal, tak som sa vyrespawnoval a snať nebude na mňa na budúce nasratý alebo niečo. Mám. Kod, dobre. Neglejko natiahnem plachtu, aby to tak... Bol to blind alebo nie? Nebol to blind. Dobre. Tak dáme... Mohol by si sa na budúce dívať, kam strieľal. Pozeral som sa. Skoro. Mám zbraň! Ja vám to tu teraz vyspojujem, chalan so štítom aktuálne defuzuje bombu tým, že tam ťuká, myslím, že 11 miestny kód a tým nám vlastne vyhrá hru. Takže rekapitulácia druhej hry. Enemy stihli aktivovať bombu, ale my sme ju stihli deaktivovať predtým, než vybuchla. Teraz neviem, či som mohol použiť slovo bomba, ale myslel som v Robloxe, hej, kľud YouTube. Dobre, na záver, čo by som povedal, ja som si hru užil, som rád, že som po dlhšej dobe si išiel zahrať, dúfam, že sa vám video páčilo, ešte raz like, odber, poteší ma to, YouTube ma bude ďalším ľuďom odporúčať, takže je to super, mňa to neurazí a vidíme sa pri ďalšom videu, čaute.